teraz zistil, čo je to nič nerobenie. Úspešný herec si nechal narásť bradu. A okrem venčenia psa nerobí nič. Vráti sa ešte Maroš Kramár do starých koľají? Skoro 2 mesiace som sedel iba doma. Nič nerobím a zvykám si na dôchodok takto vlastne. Takto hovorí o chvíľach pandémie 61-ročný herec. Ponuku prísť na nakrúcanie inkognita s rúškom však neváhal prijať. Ráno som sa ti normálne zobudil na ten budík a hovorím si, toto je nepríjemné. Ďaleko je lepšie si pospinkať a len tak, ako nič nerobiť a mať čistú hlavu, žiaden problém. Divadlá sú zatvorené, filmy sa netočia, herec na takéto lenivé tempo zvyknutý veru nie je. Ako si povedala, veľa som robil, takže som si aj niečo našetril a ešte stále si hovorím, no dobre, tak ešte vydržíme. Ale začínam byť trošku nervózny, lebo by som chcel vedieť, že kde je tá hranica. Ken koniec. A pýtate sa, čo robí Maroš, keďže má toľko voľného času? Nechal som sa takto zarásť. Toto som urobil, vlastne neurobil. Môj pes sa na mňa už pozerá a už mi hovorí, však už sme boli na prechádzke, na čo zase ideme. Pes, ja mám koru. A to je ako korona. Ja vždy hovorím, ja mám už rok koravírus. Erika Barkolová, televízia Joj. Svet showbiznisu a jeho aktuálne témy tu budú aj zajtra. Teší sa už na vás moja